Všetkých vás veľmi srdečne pozdravujem. Čo musíte vedieť, ak dedíte poľnohospodársku pôdu, les alebo vinice? Ak je súčasťou dedičstva poľnohospodárska pôda, lesné pozemky alebo vinice nachádzajúce sa mimo zastávaného územia obce, je potrebné spozornieť. Slovenský právny poriadok totiž obsahuje tzv. Zákaz drobenia pozemkov a ten platí aj vo vzťahu k dedickému konaniu. Podľa zákona číslo 180/1995 zbierky zákonov nesmie rozhodnutím o dedičstve vzniknúť poľnohospodársky pozemok menší ako 3000 m2 alebo lesný pozemok menší ako 5000 m2. To, kde sa konkrétny pozemok nachádza, si viete overiť priamo na liste vlastníctva. V časti legenda pri položke umiestnenie pozemku nájdete číslo. Jednotka znamená, že ide o pozemok v obci, zákaz drobenia sa naň teda nevzťahuje, a dvojka znamená, že ide o pozemok mimo zastávaného územia obce, čo znamená, že zákaz drobenia platí. Ako pri každom pravidle, aj tu existujú výnimky a zákaz drobenia teda neplatí, ak sa podiel na pozemku spoluvlastníka zvyšuje iným podielom alebo časťou podielu na tom istom pozemku a vlastníctvo prevádzaného podielu alebo podielu, ktorý bol predmetom prechodu vlastníckeho práva, zanikne, ak sa jestvujúce pozemky rozdeľujú na účely výstavby alebo na iné účely, na ktoré by ich bolo možné vyvlastniť, alebo ak sa jestvujúce pozemky rozdeľujú podľa projektu pozemkových úprav, alebo ak ide o bezplatný prevod alebo prechod pozemkov podľa osobitného predpisu, alebo ak ide o pozemok, na ktorom sa majú zriadiť záhrady v území určenom územným plánom obce na záhradkárske a rekreačné účely, alebo ak sa odčleňuje časť pozemku od pozemku v konaní o ROEP a táto časť sa pričleňuje k susednému pozemku, pričom sa nevytvára samostatný nový pozemok. Ak sa dedičia nedohodnú v súlade so zákonom, alebo ak súd kvôli týmto obmedzeniam nemôže potvrdiť dedičstvo podľa zákonných podielov, rozhodne autoritatívne, a to tak, že pozemok získa ten z dedičov, ktorý má najlepšie predpoklady na jeho obhospodarovanie. Zároveň určí, že pri jeho scudzení musí ostatných dedičov vyplatiť. Preto je vždy najrozumnejšou cestou dedická dohoda. Musia s ňou súhlasiť samozrejme všetci dedičia, nesmie byť v rozpore so zákonom ani dobrými mravmi a treba s ňou vysporiadať celé dedičstvo, nielen jeho časť. Na záver ešte jedno upozornenie. Ak vznikne spoluvlastnícky podiel v rozpore so zákonom, štát môže podať návrh na určenie jeho neplatnosti. V tomto konaní zastupuje štát prokurátor. Verím, že pre vás boli tieto informácie užitočné a ja sa budem tešiť na vás aj pri ďalších videách. Majte sa pekne.